Maco, hore. Dobre, už ostaň, Maco, teraz. Vymente sa, Maco, dozadu. Maco, čuvni. Maco! Maco! Kamil za tebou, leď! Pozor! Žol, vai centru, uita tam Gatina. Para faul. Para se ide. Kamil môže prehrať. Maco! Vy ste silnejší, nie ona je silná. Vy ste najlepší. Žol, ty. Kamil hrá! Kamil! Kamil! Je dobrá, není. Ty. Tak! Idem jej rozviazať šnúrky. Poď, mamka, poď. Ja idem, poviažem. Kiko! Ja poviažem. Tam to ju pôjde o mračí. Dobre, sami. Dobre, a už dobre. Kamil! Vyhráme? Kamil hrá! Dobre! Kiko! Pozor! Dobre, to sme vám pustili. Hej! Taký račkarský! Mišo! Mišo! Račkarský Mišo! pustil! Mišo! Míša, nevadí! Poď, Šimon, poď. Výborne! Maco! Poď hore. Maco, keď Martin ostáva tam, ty poď bližšie. Keď ty ostávaš tam, Martin ide bližšie. Nebuďte obidvaja na jednej úrovni. Šimon! Šimon! Dopredu! Žol. Poď, Matko! Žol, ty. Máme! Žol, centru. Kamil! Ideme dať gól! Ideš dať gól, neboj sa toho! Poď hore! Ku rozhodcovia! Tak! Nevidí ťa! Ku rozhodcovi choď! Nabehni si! Tam je! Slovensko! Šát do toho! Šát do toho! Poď! Poďme, dáme! Samo! Poď sem! Výborne! Ideš hore, zozadu. Šimon hore, Maco dole, Martin dole. Neviem, to je jedno. Šimi hore. Urka ku žoku, Andrej. Urka ku žoku. Nedajte im loptu! To vy čo ste im robíte? Hej. Oskar. Poď si sadni a sa napí. Sadni si. Ale sadni si. Zase takým. Míšo, nevadí! Tak nedaj ruky za chrbát. Míšo. Míšo! Mišo, nie ruky za chrbtom! Mišo, hráme, nič sa nedieje. No, už. Nie, už sa chutí. Míšo, ruky! Margo, dole. Míšo! Ježiš, to jak stojí? Maj sa tam! Pôjde! Zoberú samo! To je tak ruky. Dám ťa dozadu, vyskúšať zadného stopera. Zadu, len čistý. Super, Šimon, doľa! Ja pôjdem, ja. Bež! Nedajte im loptu, samo zoberú! Kamil, poď dole. Kamil, poď dole. Samuel, ešte, dávaj, dávaj! Ideš dopredu! Dopredu! Zoberú loptu! Zober mu loptu. Odkapni! Ešte. Výborne! Hľadaj loptu! S kým striedam? Martinko, nechaj to. Oskar, sadni si. Voľného má! Poďme dopredu! Pas. Ikvače. Na nich! Ikvače. Nechoď, Kiko. Kiko. Výborne! Poďme! Ráme ešte! Poďme, chlapci! Pozor! Výborne! Poďme!
Po dole, hore, útoč, hore, tam choď. Oskar, hore. Rađete putirane. Kuražos. Kiko, načni učeka, pečka. A probe, Žordi. Na Martine. Na Martine. Predu Omaš, predu je Oskar. Kľud, Kiko, kľud. Zober mu loptu! Ajde, sus. Posuň, prihraj. Faul. Hej, dobre. Maťko. Super, Šimon, perfekt. Oskar, pred brankára. Samo. Nechaj Maťovi. Andrej, Jacio. Kiko, hore choď. Choď dať góla, Kiko. Kiko, daj gola! Sam. Napíš kalku, Maťovi. Oskar, pred brankára. Tak. Pán rozhodca, pozeraj. Tam ho drží, tlačí ho. Do toho! Do toho! Super, Maťko. 11. Repede. Na Martine. Da, ja opudine. Urka, Žordi. Výborne, Maťo. Pusuj mu. Choď, Maťko! Pas. Da. Výborne zatiaľ. Chlapci, do toho! Chlapci, pozor! Samo. Samo, poď sem, Samo. Samko, napísaj, si oplakni tvár, to čistá Kiko, voda. po dole. Aj si oplakni tvár. Nalej tak na tvaričku. Ale nie celé, si neotváraj až tak. Oskar, vyššie. Nie, ale Pozor! Do ruky! Výborne, Mišo! Zohni mi hlavu. To je čistá voda. hej. Pasu, deflate. Poď, Oski. Nikolo. Martin, z rozumom, Martin. Nedvaja. Bravo. Martin, z rozumom. Samo! Naspäť. Hej! Dobre. Nemá stoj, Choď. Tak, gól. Kamil, si mal ísť vyššie, ty. Poď, Samko, teraz do ňo, teraz. Ešte. Choď. Ruky. Dobre. Áno. Super. Výborne. Chválim ťa. Dávam ti 10. Delegáti, tu si vydýchaní. Poď. Mesto Samo. Samo, poď dole. Samo. Na zem daj. Sa napísam ich. A probe tu da Antonio. Pôjde Martin dole, dobre? Paša. Tu trošku vydýchaj, že Martina stiahuje. Dobre? Samko. Ajde. Kamil, už boja, Kamil. Už. V strede. Choď, Kiko, neboj sa, Kiko. Ruky, Hraj. A poď. Choď. Oski, urob si ho. Faul. Spadni. Na Martine. Ale išiel mu po nohách. Bravo. Ajde, pane, naprimi. Bež, Šimo, bež. Ešte, Šimi. Faul. Dobre. Kusne mu do krku. Výborne, Šimon. Pošleš Kamila. Teraz, Maja, idete. Maja. Daj mu. Si sa podpatra, Bekler. Martin. Čeka o stoko. Výborne, Šimon. Martin. Super. Mišo! Máme ďalej. Cine vrea siguranța. Vydýchaj sa, kľud. Šimi, poď tu do čiary. Tu poď do čiary. Ako mai pui botul, vino ca mine. Dai drumul și joc. Kiko, už. Dobre. Kamil, ešte po ňu. Bine. Așa. Teraz, nedvaja. Jeden iba. Așa, dezbate. Teraz, Oskar. Oski. Da. Și, hai, fane. Šimon, ty. Naša je. Ale aj predtým ho kopol. Hej! Súdi! Ruka pôjde dole. Dobre. Výborne, tu do ruky! Kiko, neumám. Banán! Kamil, von. Dobra. Mišo, krásne. Ruky. Mišo, výborne! Samko, pôjdeš na obranu. Kamil! Po dole, na pravú obranu. Aici am șot, aici am șot. Kľud. Vy ste hrali dosť.
Ľubo, zónu hráme, offside systém. Si videl, v línii sme, v línii. 2-1, ne? Chlapci, za vami sú hráči, pozor na to. Oskar, hore. Šimon, hore choď, vyššie. Choď. Šáca, do toho! Do čiary. Šáca do toho! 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 Samo! Výborne! Výborne! Poď, Kiko. Poď, daj mu to, výborne. Oskar, bež. Oskar, bež. Bež, Oski! Ruka! Čo je more? Súdi! Ty more, Pritelebo. učeravé vlasy. Žirafou baráňou dá. Ruky! Kiko, poď dole. Oski, choď hore, Oski, choď vyššie. Veď ruka! Oski, ešte, a ďalej. Myš! Dobre. Čarátate! Pozor! Singur! Unožos! Ejte, Šimon, ejte! Šimon, nedaj sa! Nedaj sa! Výborne, Samko! Máme! Samko. Hej, barán! Poď vyššie, Martin, poď hore. Sadaj. Hore, dáme góla, Martin, poď hore. Hore, choďte. Hore, dáme góla. Martin, dáme góla! Dáme góla! Dáme! Hej! Dáme góla! Dáme! Hej! Ježiš. Aj už je vlastne. Hráča! Spekulár! Výborne! Spekulár! Pozor! Jeden po ňom! Výkvače! Poďme, Šáca! Bravo! Dajo! Nedajte mu loptu! Pozor! Bravo! Dobre. Oskar. Cinque te fáš tu? Ľud, dobre, tam. Pohoda. Šáca je najlepšia! Po ňom! Proti! Pozor! Výborne! Proti! Proti! Dobre. Šimon! Oskar, hráč. Mišo, nakrátko s Martinom! Nakrátko! S Martinom! Martin, do čiary! Výborne! Ideš! Šlapaj! Poďme! Zober mu tú loptu! Aj. Jos! Na ňo! Jos! Hrátate Kozma! Výkvače! Dajo! Pozor! Po nohách! Výborne, Samo! Výborne! Martin, pomôž! Hore, Oski, hore. Pomôž, Martin. A ten Kelo, ze ročí tam hraje teraz. Hej, to určite. To je môj Oskar, Branko. hore, nechaj, Oski. Pozor! Pozor! Dobre. Môžeme? Môžeme, Kiko? Kiko, samo môžeme? Poďte. Kiko, chceš oddychnúť? Čo je s tebou? Chlapci, poďme! Čo toľko oddychuješ? Chlapci, poďme! Napí sa. Chlapci, poďme! Čo nevládeš? Dopredu! Poďme! Daj si čiapku. No inimík! Máme! Oskar, po dole! Martin, útočník! Kamil, dáme gól, choďte dať gól, Kančo! Poďme, dáme! Samo! Dáme! Dáme gól, dáme!